Tepláky, mikiny, rifle a tenisky. Tak o takomto odeve sa dámam na prelome 19. a 20. storočia mohlo len snívať. Namiesto pohodlných outfitov sa v tomto období museli pasovať s nekomfortnými korzetmi, ktoré ich zužovali nielen fyzicky, ale aj psychologicky. Odevy tohto obdobia mapuje aj nová výstava Východoslovenskej galérie s názvom Kúzelný svet vonkajšieho zdania. Tá výstava sa primárne orientuje na odev, ale nie je to nejaká muzeálna expozícia odevov, je to skôr odev ako spoločenská povinnosť, ktorá je vyobrazená aj na výtvarných dielach maliarov konca 19. začiatku 20. storočia. Výstava nie je hĺbkovou analýzou odevu. Jej cieľom je skôr ukázať, čo odev znamenal pre spoločnosť. Napríklad páni z vyšších tried sa v tomto období odievali do krásnych oblekov a frakov. Naopak dámy boli skôr doma, museli sa viackrát denne obliekať, museli si meniť róby a tá spoločenská etiketa bola veľmi prísna v tomto období. Taktiež sa líšili outfity aristokratiek a chudobnejších dám. Často sa prešívali tieto odevy, teda v tých nižších spoločenských triedach, a takisto sa recyklovali, kupovali zo druhej ruky. Na prelome storočí však prichádza zmena. Otvárajú sa prvé obchodné domy a prístup k oblečeniu je o niečo jednoduchší. Móda bola stále dôležitá, ale možno niekedy dbali viac na tú šetrnosť a niekedy tie modné zmeny v šatníku trvali aj 10 ročia. Naopak dnes je to mnoho rýchlejšie. Striktné dodržiavanie pravidiel sa týkalo dokonca aj odievania detí. Mami obliekali svoje deti až do nejakej puberty, čiže mali prísne danú etiketu v odevoch aj deti. Napríklad maličké deti, bábätka sa obliekali rovnako, aj chlapci, aj dievčatá do takých šatičiek. Výstavu Kúzelný svet vonkajšieho zdania si budete môcť pozrieť do 28. februára v priestoroch Východoslovenskej galérie na Alžbetinej ulici. Barbora Sliuková, Telke.